viem jeden taký celkom milý vtip, že volá telefonicky taký nejaký starý pán do poisťovne a pýta sa, že či by sa mohol poistiť. A že a koľko máte rokov, že 90. No, už je pred záverečnou, tak príďte zajtra. To bude trošku ťažšia práca, ale nejako to urobíme. Ale zajtra nemôžem. Prečo nemôžete? Otec sa mi žení. Otec má koľko rokov? 115. To sa chce v 115 rokoch ženiť? On nechce. Rodičia ho prinútili.